Mali najpokročilejší produkt elektromobilov, najbezpečnejšie autá vyrobené najmodernejšou technológiou. Bola to buď Tesla, alebo nič. Volám sa Tony Abdallah, som seržant na policajnom oddelení v South Pasadene. Momentálne vediem našu detektívnu kanceláriu a popri tom som vedúcim projektu prechodu na elektromobily pre South Pasadena PD. Máme existujúcu flotilu vozidiel, ktorej životnosť sa skončila asi pred 3 až 4 rokmi. Takže sme hľadali riešenie, ako naraz vymeniť celý náš vozový park. Zistili sme, že Tesla nie je len životaschopnou možnosťou, ale dokonca tou najlepšou voľbou. Naše mesto je veľmi environmentálne uvedomelé a zamerané na udržateľnosť. Získali sme oveľa výkonnejšie autá, ktorých údržba a prevádzka stoja podstatne menej. A k tomu aj výhody nulových emisí. Zistili sme, že ide o veľmi odolné autá. Naša administratívna flotila v prvom roku vôbec nepotrebovala žiadnu údržbu. Pravdepodobne najväčšia úspora nákladov je v cene energie. Je to oveľa menej, ako platíme v Kalifornii za galón benzínu. Myslím, že na začiatku mala komunita určité obavy. Prečo platíme za autá toľko peňazí? Ale keď sa pozrieme na celkové náklady na vlastníctvo počas 10 rokov, v skutočnosti to prináša významnú úsporu. Takže keď sa pozrieme na celý balík, ukázalo sa to nielen ako životaschopné riešenie, ale dokonca ako to najlepšie. Bezpečnosť policajtov bola na prvom mieste. A zistili sme, že Tesla vyrába najbezpečnejšie autá s najmodernejšou technológiou. Mali sme prenasledovanie na diaľnici počas dažďa. Policajti povedali, že by nikdy nepokračovali v takom prenasledovaní v autách, ktoré sme používali predtým, ale v Teslách sa cítili veľmi, veľmi bezpečne. Vďaka nízkemu ťažisku auta, ktoré ovplyvňuje jeho ovládanie a brzdenie, sa cítili pohodlne pokračovať v týchto rýchlostiach. Nechcel som sa nikdy dostať do situácie, keď by som, nedaj Bože, musel ísť za rodinou policajta a povedať im, že sme sa rozhodli pre auto, ktoré bolo menej bezpečné ako iné dostupné možnosti. Som naozaj šťastný, že som mohol našich policajtov posadiť do najbezpečnejších aut, aké sa vôbec vyrábajú. Jedna z najväčších mylných predstav je, ako dlho trvá nabíjanie. A čo keď vám dôjde energia počas prenasledovania? Dojazd modelu Itzky je takmer identický s autami, ktoré boli predtým v službe. Za 15 minút vieme získať ďalších približne 320 km dojazdu. Toto je v podstate kancelária policajta a trávia v ňom veľmi dlhý čas. Nemali sme veľa policajtov, ktorí by mali skúsenosti s elektromobilmi. Preto bolo naozaj dôležité mať odborníkov na funkcie Tesly, ktorí poskytli školenie priamo na mieste a pomohli policajtom cítiť sa pohodlne. To svedčí o partnerstve a odbornosti, ktorú má Unplugged v oblasti presadzovania práva. Byť prvou agentúrou, ktorá kompletne prerobila svoj vozový park naraz, je vzrušujúce v tom zmysle, že je to obrovská príležitosť, o ktorej veríme, že ovplyvní ďalšie agentúry po celom svete. A schopnosť spolupracovať a vylepšovať tento projekt a poslanie bude v nasledujúcich rokoch významne prospešná pre orgány činné v trestnom konaní na celom svete. To je veľmi obohacujúce.